napriek tomu, že to je rok, tak je to stále veľmi citlivé. V našej neziskovej organizácii Jeden rodič sme mali jednu úžasnú kolegyňu, volala sa Iveta a mala schopnosť veci prepájať a videla potenciál aj tam, kde niektorí z nás ho ani netušili, že tam niečo je. A tak Ivet prišla s nápadom napísať projekt o užitkové automobily. A tieto automobily budú chodiť do regiónov práve tam, kde sa nachádzajú rodičia, ktorí sú na tom asi najhoršie. Prechádzali sme veľkým kolom byrokracie, kontrol a len jedného dňa v auguste prišla od mňa SMS-ka. Evi, je to vážne. Potom som jej zavolala a povedala mi, choroba sa vrátila a je v takom štádiu, že neviem čo ďalej, ale rozhodla som sa, že idem bojovať so životom, že chcem teda fungovať ďalej. Videli sme ju úplne ako inú, veľmi pochudnutú, ale stále túžiacu. Prihlásila sa raz na jednu online poradu, kde sme vôbec nečakali, ale ona chcela byť s nami. A po mesiaci, čo sme ju vôbec nevedeli a nevedeli sme o nej, čo je, tak povedala, že žijem som tu a ideme ďalej. Lenže potom to malo veľmi rýchly spád. Do mesiaca sa ocitla v nemocnici a prišla nám už iba správa, že 31. októbra 2023 zomrela. Mali sme ťažké obdobie a vtedy bolo aj ticho s celým projektom. Vôbec sme nevedeli, či nám ho schvália alebo neschvália. A potom na konci toho istého roka prišlo vyjadrenie, že teda nám to schválili. Vtedy sme to považovali za signál a znamenie od Ivetky, že nám to tam hore vybavila. Skoro rok trval podpis zmluvy, kontroly, verejné obstarávanie a 31.12.2024 sme zaplatili posledné auto. Dnes máme flotilu 5 aut, kde každé jedno auto nesie písmenko jej mena. To, čo však potrebujeme, je vdýchnuť do tých aut život, dať im energiu a poslať ich do regiónov. Vďaka vám sa nám podarilo vyzbierať peniaze na pohonné hmoty na celý rok. Teraz vás znova prosíme, aby ste nám pomohli. Chceme vyzbierať peniaze na platy vodičov a ľudí, ktorí budú s týmito autami jazdiť a rozvážať potraviny. Iveta si veľmi želala, aby potraviny, ktoré sú prebytkové v obchodných reťazcoch, nekončili v odpade, ale aby dostali druhú šancu, lebo tie prebytkové potraviny sú ešte stále dobré a aby sa dostali do rodín, ktoré tak veľmi potrebujú. Máme tak možnosť nasytiť deti a rodičov v rodinách, v ktorých častokrát ostáva iba 5 eur na deň. Potrebujeme dostatok financií na zaplatenie ročných miest pre tým 5 statočných. Pomôžte nám dokončiť to, čo Iveta začala.